ty o 8 večer. Na čo som túto tému načrel? Radšej budem zahrabaný ako pštros. Šťastná nota v oku slza, bola moja prvá pusa. Ušla akoby, za to môžem ja. Som sociálne neadeptný, až to bolí. Záver mojich správ je len reakcia, páči sa mi. Vždy pred ľuďmi zmeravie, mozog mi zastane. Odpojil som si kábel, zase osud mi nepraje. Po svojich snoch vidím lúku uprostred mora pri Mexiku a hudba tam hrá do večera. Obzerám si pekné baby, vábia ma ich krásne vnady. Zožente niekto doktora, všetko je len sen. Som sociálne neadeptný,